Moji milí sledovači, tak skúšam si niečo s touto kamerou, tak verím, že bude to lepšie ako minulé video, keď ma rozmazávala. A dnešné video chcem nahrať len na jednu tému, a to na tému, ktorú ste určite počuli, že o faktoch sa nediskutuje. Áno, a ja si myslím, že o faktoch by sa nemalo diskutovať a všelijaké matematické modely by sme mali nechať, aby ich spracovali a vyhodnocovali teda odborníci. Prečo si to myslím? No lebo v poslednej dobe sa priam roztrhlo vreco s rôznymi modelmi, ktoré hodnotia napríklad tie roky 2021 z pohľadu nakazených, z pohľadu úmrtnosti. Pamätám si jedno videjko, kde brnenský matematik urobil model, ktorý vychádzal už teda z reálnych dát, lebo vedel, koľko ľudí sa v Čechách nakazilo, vedel, koľko ľudí sa nechalo očkovať, teda aké percento, ale nevedel nič, nevedel vekovú skladbu, nevedel nič, lebo ten Národný úrad zdravotníckych informácií, napriek tomu, že pracuje na vysokej škole a skutočne pracuje ako matematik, analytik, ako človek, ktorý profesionálne sa tomu venuje a robí matematické modely, tak nedostal žiadne dáta, ani ako osoba, ani ako škola. Tak si to zrobil náhodne a vyšlo mu z toho, že ak zaočkujete nejakou látkou, to percento ľudí, ktoré zaočkovali, tak vám z toho modelu automaticky vyjde, že tá očkovacia látka je neutrálna. To znamená, ani nepomohla, ani nejako špeciálne neublížila. To znamená, na tú chorobu vôbec nezaberala. Urobil aj potom porovnanie tohto placebo modelu s reálnym očkovaním a prišiel na to, že tam je to veľmi podobné. Ako keby tá očkovacia látka, ktorú aplikovali v Českej republike v rokoch teda 2021-2022, nemala žiadny vplyv na tú chorobu, proti ktorej sa očkoval. To pre neho bolo dosť prekvapujúce. A hlavne pre neho bolo prekvapujúce, ak sa dočítal, že predsa len tým oficiálnym úradom vychádza, že to očkovanie nejaký zmysel malo. Zamyslil sa nad tým, ako je to možné, že oni tvrdia, že z reálnych dát im vychádza, že predsa len to nejaký zmysel malo, že tí očkovaní teda o nejakých 20% menej zomierali a jemu to tak nevychádzalo z tých náhodných dát, aj keď tie čísla, hej, tie percentá očkovania tak boli rovnaké, ako boli reálne tie súčty. Tak urobil model, kde urobil jednu takú malilinku a logickú, podľa mňa, vec. Urobil len jednu jedinú zmenu. Urobil zmenu, že ľudia, ktorí zomreli, alebo mohli zomrieť 14 dní po očkovaní, a to nie preto, že tá očkovacia látka bola zlá, lebo hovorím, v tom jeho modeli tam akože boli nulové vedľajšie účinky, pichal
teda fyziologický roztok a vitamín C. Ale zomreli preto, že boli chorí, že zomreli. A on urobil takú absolútne logickú vec, povedal, tak títo ľudia, keď za 14 dní zomreli, asi sa už cítili veľmi zle a asi na to očkovanie nešli. Nenechali sa zaočkovať, lebo mleli z posledného, dalo by sa povedať. A polovicu týchto ľudí, ani nie všetkých, polovicu týchto ľudí povedal, no tak oni sa rozhodli, že melu z posledného na očkovanie nejdu. A spustil to znova výpočet. No a predstavte si, že mu vyšlo, že tí neočkovaní samozrejme viac zomierali, lebo polovica z tých, čo zomreli, sa nenechala zaočkovať, lebo už to považovali za zbytočné, už mleli z posledného. Ale v tých súčtových dátach mu vyšlo, že to očkovanie zachránilo asi 20% životov. Takáto jedna malá zmena a zrazu z placebo sa stáva záchrana. No a teraz, čo by sa stalo, ak by povedal, že všetci tí, ktorí sa zle cítia a do 14 dní umreli, tak to očkovanie proste vynechajú. Do 14 dní po očkovaní by umreli, tak to očkovanie proste vynechajú. Nepojdu tam, lebo melu z posledného. No a tie výsledky boli samozrejme ešte výrazne lepšie. Prečo? No lebo všetci mŕtví, tí starí, ktorí zomreli na úplne iné choroby, teda buď bez covidu, alebo s covidom, ale nie na covid, tak všetci títo neboli očkovaní. Preto hovorím, nechajme matematické modely, aby robili matematici, ktorí tomu rozumejú, nie rýchlo kvasní všelijakí imunológovia, alebo niekto, kto absolútne si nevie zrobiť správny matematický model a pustiť tam správne predpoklady, a nerobme urýchlené závery. Tak ako jemu vyšlo, že rovnaké výsledky, ako dosiahla Česká republika po očkovaní, by dosiahli, aj keby teda očkovali len vodu s vitamínom C, teda destilovanú vodu, trošku soli, fyziologický roztok, ktorý vám skutočne nejakým spôsobom neublíži, tak matematicky, ak by teda tí chorí, ktorí už majú smrť na jazyku, sa očkovať nenechali a rátali sme všetkých mŕtvych, alebo skoro všetkých mŕtvych, do počtu mŕtvych s covidom a na covid do jedného čísla, tak by vychádzalo, že to očkovanie je úplne fantastické a zachránilo 30% životov. Ale nie je to pravda. Rovnako som počul, že niektorí naši, hlavne teda politici, lebo tí sú najmudrejší, tí vedia všetko, tvrdia, že to, že niektorá škandinávska krajina, myslím, že to bolo Švédsko alebo Norsko, ale ja stále hovorím, že Švédi sú len prezlečení Nori, dala všetky opatrenia, lockdowny a rúška, a izoláciu a dištance na 3 alebo 4 metre jeden od druhého, dala to ako dobrovoľné, tak vraj to im zachránilo obrovské množstvo životov. No ale videl som teraz naozaj veľmi slušnú matematickú analýzu týchto zdravotníckych dát, z ktorej ale vyplýva, že to vôbec nie je tak. Lebo ak by tieto veci zachraňovali životy,
tak potom je to divné, lebo tieto veci nemali zachraňovať životy, tieto veci mali zabrániť ľuďom sa nakaziť. Čiže ak chcem niečo porovnávať, musím porovnávať, či tie opatrenia zabránili sa nakaziť. Počet nakazených. Nie počet chorých, nie počet mŕtvych. No oni to porovnali a povedali, že počet nakazených bol rovnaký. Ako v tej Škandinávii, tak aj u nás. Ale počet mŕtvych mali skutočne výrazne nižší. Tí ľudia mali výrazne menej ťažkých priebehov a menej ich zomrelo. Tak sa začali tí matematici zaoberať tým, že prečo. A prišli na to, že škandinávské krajiny, ale všetky, mali roky, desiatky rokov dozadu, problém so samovraždami, s depresívnymi náladmi. Naozaj veľmi veľa ľudí tam malo depresívnu náladu, ktorú museli liečiť liekmi, to bolo drahé, veľa z nich pachalo aj samovraždu. A to z toho, že tam nemajú slnko, no a slnko nám vyrába vitamín D. Tak preto asi pred 10 alebo 15 rokmi prijali tieto krajiny také opatrenie kvôli samovraždám a depresívnym náladám, že ľudia začali jesť vitamín D. Každý deň bola nejaká doporučená dávka a oni sú tam naučení počúvať lekárov, tak to začali jesť. A naozaj sa im zlepšili. Tie depresie bolo ich menej, samovražd bolo menej, boli happy a preto sa to stalo zvykom. No a ukázalo sa, že dostatok vitamínu D, okrem iných vecí samozrejme, ale je to jedna z vážnych vecí, že dostatok vitamínu D pomáha tomu, aby nebol ťažký priebeh choroby. Čiže, ako vidíme, to, či niekto dal opatrenia dobrovoľné a nedal lockdown, alebo dal opatrenia tak striktne, jak u nás pod tisícovými pokutami, eurovými, 1000 eurovými a viac, bolo jedno, na počet nakazených to nemalo žiadny vplyv. Aj tie rúška boli úplne k ničomu. Samozrejme nie u ľudí, ktorí boli chorí, tí mali rúška nosiť. A ja keď som bol chorý, som rúško nosil. Ale zdraví ľudia, naozaj, na čo nám boli rúška? Videl som jeden nádherný videozáznam zo súdu Spojených štátov amerických, kde tam bol len vodič kamióna a sudca sa ho pýtal, prečo nenosí rúško alebo respirátor. A on sa ho spýtal, pán sudca, ak by som si teraz prdol vedľa vás a vy máte respirátor, cítili by ste môj prd? Ja viem, bolo to možno nie veľmi pekné, možno ten sudca mohol povedať, že ho nerešpektuje a dať mu pokutu za nerešpektovanie súdu, ale ten súd sa to tak nezobral a povedal, že no, cítilo, 100% by som to cítil. No vraj, no a tu mám vedeckú štúdiu, ktorá dokazuje, že ten vírus je 10-krát menší ako akákoľvek čiastočka z tohto môjho prdu. Tak prečo si myslíte, že prd prejde a vírus neprejde? No a ten súd sa ho oslobodil. Lebo naozaj pre zdravých ľudí to nemalo žiaden význam. Už sa to ukazuje, už je to jasné, ale není to, že sme mali lockdown, že sme nosili respirátory, nie to zapričinilo, že sme mali toľko mŕtvych. Ale zapričinilo to to, že sme nemali dostatok vitamínu D, že sme celkovo boli menej zdraví ako ľudia v Škandinávii, menej športujeme, menej chodíme vonku. Pozrite sa, ako žijú v severských krajinách. To sa s nami nedá ani porovnať.
No a samozrejme, neliečili sme to. Naozaj, liečiť chrípku cez telefón asi nebol ten najrozumnejší nápad. Čiže je to tak, nechajme, aby odborníci rozhodovali o odborných veciach. Buďme citliví, buďme vnímaví, lebo aj v tých alternatívnych zdrojoch častokrát počujeme veci, ktoré ja, ktorý zvykol počúvať odborníkov a lekárov a naozaj skúmam tie ich veci a všetky tie ich odbornosti beriem veľmi vážne, lebo sám nie som lekár, tak keď počujem v nejakých alternatívnych médiách, ale už častokrát aj na oficiálnych tlačovkách politických strán, tie hlúposti, že rúška môžu za to, že my sme mali 21 tisíc mŕtvych, tak to nie je. Môžu za zniženú imunitu, môžu za teraz za post-covidové stavy, môžu za to, že neviem, deti sa nenaučili rozoznávať tváre, že majú opozdený vývoj v reči, lebo malému dieťaťu, aby dobre rozprávalo, je potrebné, aby videlo ústa svojej matky, svojho otca a vôbec ľudí okolo neho. To áno, to všetko beriem. Verím, že toto všetko sa ešte dokáže. Ale tých 21 tisíc mŕtvych je skutočne vina nášho spôsobu života. Vina toho, že sme nedbali vôbec na svoje zdravie, na svoju imunitu. Nešportovali sme. A naozaj, aj teraz robili tu na u nás, na východe, v našom kraji, medzi mladými ľuďmi, medzi 15 a 25 rokov, takú anketu, dotazníkovú metódu. Bolo to relatívne veľa ľudí, lebo robili to na školách, kde je teda EUC-čko zriadovateľom. A viac ako polovica mladých ľudí odpovedalo, že sa necíti fyzicky zdravá. A viac ako 60% odpovedalo, že má psychické choroby. Cíti sa, že nie sú psychicky celkom v poriadku. Je to alarmujúce, ale za toto nemôžu lockdowny, za to môžu skutočne tá izolácia, za to môže to, že učitelia pri online vyučovaní neuveriteľným spôsobom zľavnili z informácií a toho, čo ten žiak musí vedieť. No a teraz je pre týchto našich študentov aj reálny život častokrát špeciálny prípad. Čiže ja to vidím takto a som veľmi trpezlivý pri hodnotení čohokoľvek, nakoľko šarlatáni sú na jednej aj druhej strane toho názorového spektra. Preto k tomu vyzývam aj vás. Dajte si veľký pozor, lebo častokrát závery, ktoré vidíme na prvý pohľad, nie sú celkom také, ako sú prezentované. Poslednú vec, čo by som chcel ešte povedať, že a čo ma veľmi mrzí, to, že aj ja som niekedy videl tie veci, povedal by som, tak nie veľmi kladne, je aj preto, že sa zaujímavete o bežné veci, ktoré viete, že v dnešnom svete by nejaké štatistické čísla alebo nejaké databázy, kde budú ubraté teda mená a neviem, dátumy narodenia, alebo nejaké také veci, že by sme mali len, ja neviem, deň, kedy bol zaočkovaný prvou dávkou, druhou, treťou, či to bol muž, žena, do ktorej vekovej kategórie patril. Proste takto to nejako
urobenú databázu, tak takéto databázy vedia urobiť programátori predsa na počkanie. Vycúcať z toho takýto výstup a vymeniť to a dať tých pár rekordov do kopie, do sortu tej tabulky a exportovať to niekomu, kto to chce naozaj vážne skúmať. No a my to nerobíme. Ako keby sme chceli všetkých ľudí, tak to im podkladali, že niečo tajíme. Tu nie je niečo v poriadku. No a pretože to nerobíme, tak sa nám potom tá druhá strana veľmi, veľmi rozvíja a už sa zapája fantázia a už sa robia všelijaké veci. V Austrálii napríklad minulý týždeň publikovali počet mŕtvych a oproti tým mŕtvym, ktoré očakávala, ináč tam počet mŕtvych vyratáva už niekoľko rokov umelá inteligencia a vždy sa mýlila tak o pár, naozaj o pár jedincov, to neboli rozdiely ani do 1%. No a teraz oproti tomu predpokladu, ktorý vypočítala umelá inteligencia, už s tým, že brala do úvahy teda, že veľmi veľa starých ľudí zomrelo počas roku 2021, tak je tam nad úmrtnosť cez 15%. Nijako to ale nekomentujú. Prečo? Čo sú to za ľudia? A to prosím, sme už v 4. mesiaci roku 2023. Naozaj za 3 mesiace. Ten úrad, hlavne keď vie, že má takú vysokú nadúmrtnosť, by mal dať priateľné vysvetlenia. Veď sú tam dobrí matematici, štatisti, ktorí robia štatistiku matematickú. Určite by z tých dát, ktoré majú k dispozícii, ktoré sú im reportované, vedeli dať pravdivé odpovede. Oni to nerobia. No a preto sa rozvíja konšpiračná schéma. A tá scéna rastie a vymýšľajú sa všelijaké procedúry a ľudia sa znervozňujú a ekonomika upadá. No verím, že toto nie je cieľom. A verím, že to nebude cieľom ani na Slovensku. A nakoľko vždy tieto dáta sa robili po prvom kvartáli, tak na ďalší týždeň som si dal takú úlohu, že pozriem si tie dáta aj u nás. Keď teda to opublikovali v Austrálii, tak dúfam, že aj my to opublikujeme a nebude tiež výstupom len jedno číslo. Nad úmrtnosť. Toľko a toľko percent. Bolo by to málo a vyvolalo by to zbytočné obavy. Čiže poďme do lesa, začína byť pekne, svieti slnko, poďme športovať, stretajme sa s priateľmi, lebo aj to, podľa matematického modelu, ktorý som videl, pomohlo krajinám, ako je Norsko, Švédsko, Fínsko, mať ďaleko menej mŕtvych, ako sme mali my na Slovensku. A verím, že to už nám nikto nezakáže. I sa pozrieť do lesa a poobímať naše milované stromy. Prajem krásnu sobotu, nedeľu všetkým. A len tých najlepších priateľov a tú najlepšiu atmosféru. Krásny víkend všetkým.